Strašne veľa jedú proste, fakt samý kokot, sama piča. To bolo naozaj, jak keby som bol na castingu do Farmy, alebo ja neviem. A hej, a dobre, ešte toto boli také tie v pohode komentáre, lebo my sme už proste znecitliveli, čo sa týka týchto nádávok. Hej, proste kokot, piča, to hocikedy, hej, proste aj v domácnosti. A podľaž mi prosím ťa kečup kokot, jasné, piča, tu no. Hej, v pohode. Ale jeden komentár ma tam zaujal, lebo ten bol, že bodaj by si skapal a celé tvoje pokolenie. A viete, lebo to je také osobné, to nepovieš len tak hocikomu. To je proste taký poriadny old school. Hej, to si predstavím, že to povieš tomu banditovi, čo ti zabil celú dedinu, vyvraždil ti rodinu a ešte s hlavami tvojich rodičov robí, že láska až za hrob. Hej, tak takému povieš, že bodaj by si skápala celé tvoje pokolenie. A tak som si rozklikol, že čo za bula mohol napísať náhodnému človeku na Facebooku takýto komentár. Takáto babka na profilovke proste s vnúčatkom v rukách vysmiatá. Ty kokos. Hej, taká rozprávková, čo ti donesie proste nejaký ten koláčik, štípne ťa do líčka a dá ti pusu na čelo. Si predstavte, že vaša babka príde za vami, donesie vám ten koláčik a povie vám, že tak daj si koláčik, a aby si sa dobre napapal, aby si bol veľký, aby si našiel super ženu, aby ste mali veľa detí a potom nech všetky skapu. Babka, ale ja som tvoj vnúčik, prečo? Preboha. Ja už nemám vnúčika. Kedysi som mala vnúčika, ale potom začal voliť progresívne Slovensko a narastla mu vagína. Hej, absolútne. A mňa to vydesilo, lebo potom som si pozrel ostatných ľudí, čo tam písali tie komentáre a to bolo všetko to isté. Babka s vnúčikom, detko s vnúčikom, Ľuboš Blaha oficiálna stránka, farár s vnúčikom.